Ahojte, tu Katka. Vítam vás na mojom YouTube kanáli. Budem tu sledovať a komentovať najmä politiku, tak sa môžete pridať. V Európskej komisii sa nevyhnutne potrebujete vrátiť nohami pevne na zem a netárať tu o vzdušných zámkoch a rozprávkach, ktorými krmíte ľudí. To jediné, čo od vás daňoví poplatníci očakávajú, je, aby ste ich tvrdo zarobené finančné prostriedky investovali do zlepšenia kvality ich života, do infraštruktúry, do poľnohospodárstva, nie do nezmyselných dúhových propagandistických projektov, do rozvoja politických mimovládok, do integrácie a príjmania nelegálnych imigrantov alebo do úplného zeleného šialenstva a podvodu, kedy nútite štáty, aby stavali veterné elektrárne a podobné nezmysly, ktoré sa dávno ukázali ako neefektívne, nestabilné a hlúpe riešenia prinášajúce problémy a krach nášho priemyslu. Ľudia od vás chcú naspäť návrat do reality a nepomôže im, keď im tu budete ako teraz, pán eurokomisár, klamať, že ak budeme dávať 5% HDP na zbrojné výdavky, že sa to nedotkne výdavkov na sociálne zabezpečenie alebo na investície do iných politík v rámci štátov. Samozrejme, že sa to dotkne, samozrejme, že sa to schudobní ľudí a ja nevyhnutne dúfam, že vo štvrtok bude táto komisia odvolaná. Ahojte, tak sme si to vypočuli a začnem z ostra. A áno, Mazurek tentokrát v Europarlamente poriadne rozbil klamstvá, ktorými nás už roky Brusel krmi. Jeho prejav bol presný, ostrý a najmä pravdivý. Niekto to konečne musel nahlas povedať, že Európska únia sa úplne odtrhla od reality. Namiesto toho, aby investovali do infraštruktúry, zdravotníctva, poľnohospodárstva či energetickej sebestačnosti, sypú miliardy do dúhových agent, neziskoviek, ktoré si robia politiku na objednávku Bruselu a teraz už aj do zbrojenia, z peňazí obyčajných ľudí. To je neakceptovateľné a choré. Nám ozaj vládnu šialenci? Mazurek výborne pomenoval to podstatné. Ľudia nechcú dúhové vlajky na úradoch ani ďalšie experimenty v školách. Ľudia chcú dôstojný život, bezpečnosť, prácu a fungujúci štát. A nie veterné elektrárne, ktoré fungujú len keď fúka a ktoré ničia krajinu i ekonomiku. Ani tie neefektívne a predražené zelené výmysly, ktoré sú len výhodným biznisom pre pár vyvolených firiem napojených na Európsku úniu. A keď teraz eurokomisári klamú, že 5% HDP na zbrojenie vraj nejako neovplyvní sociálne výdavky, tak klamú do očí, čo si tie peniaze znovu vytlačia. Mazurek im to naplno povedal a mal 100% pravdu. Každé euro, ktoré ide na zbrane, niekde inde bude chýbať a ako vždy, chýbať bude bežným ľuďom. Táto komisia si zaslúži jediné padnúť a ísť do riti. Pretože ak má Európa prežiť ako priestor normálnych hodnôt, pokoja a prosperity, musí sa bruselský aparát vrátiť na zem a ak to nedokážu dobrovoľne, potom nech odídu. Tak ako Mazurek povedal, návrat do reality je dnes nevyhnutný. A teraz otázka pre vás. Má podľa vás ešte táto Európska únia vôbec šancu na zmenu, alebo treba už stavať niečo nové od základov? Ak sa vám video páčilo, tak budem rada za každý odber a like. Verím, že vytvoríme silnú komunitu odvážnych ľudí so zdravým rozumom.